Kým ešte pred pár rokmi pod slovenskou vlajkou nestál nikto, v nedeľu na medzinárodných majstrovstvách Slovenska plochej dráhe v Žarnovici stálo až 7 mladých pretekárov. Patrik Búri, Michal Tomka, Adam Čarada, Jakub Válkovič, David Pacalaj, Jan Mihálik a ako náhradník Peter Vida. A práve najmladší David mal na týchto pretekoch svoju premiéru a dokonca aj bodoval. Spokojný som, dobre, spravil som 3 body, vydreté celkom. Na to, že tu boli akí jazdci, tak som sa celkom nestratil a spokojný som. Čiže nad tvoje očakávania? No, nad očakávania. A čo tie 3 body, akým spôsobom si ich získal? Fú, teraz tou opakovanou jazdou, keď vylúčili ich. A potom ešte boli 2 súboje, som súbojeval od štartu a potom som si to už udržal. Škoda tejto poslednej jazdy. David hovorí o 16. jazde, kedy skvele odštartoval a držal sa na 3. pozícii. No v poslednom kole, tesne pred cieľom, ho nakoniec stihli predbehnúť 2 jazdci a skončil teda posledný. No kritickou sa pre našich chlapcov stala hneď 3. jazda, kedy sa pred štartovnou páskou zišli všetci naši 5 Slováci. Po nešťastnom páde Paťa Búriho hneď po štarte bola jazda opakovaná, no ani tá neskončila dobre. Po šmiku Janka Mihálika, ktorý ale odišiel po svojich, bola jazda prerušená, no v tej istej chvíli na opačnej strane dráhy spadol aj Adam Čarada, ktorý ale skončil s narazeninami a pomliaždeninami v nemocnici. Tretia jazda sa teda nakoniec odjazdila len v trojici. Paťo Búri, Michal Tomka a David Pacalaj. Tu sa celý čas darilo Michalovi, no v poslednom kole ho Paťo predbehol. A to boli Paťové prvé 4 body, ku ktorým nazbieral v priebehu pretekov ešte ďalších 7, čo ho vynieslo až do semifinále. Keďže ostatným jeho slovenským kolegom sa až tak nedarilo a získali len po niekoľko bodov, Paťo sa stal v nedeľu najlepším slovenským jazdcom. Som veľmi rád, že sa mi podarilo napodobniť vlanejší výkon a dokonca i trošku lepší. Zrýchlili sme trošku, vymenili sme pár vecí a som rád, že vidno teda ten pokrok nejaký. Čo hovoríš na semifinálovú jazdu? Tak kúsok šťastia. Len ten kúsok šťastia, ale ako sa poznám, tak zase by som skončil štvrtý v tom finále, tak je dobre, že som tam nepostúpil. A do finále sa dostala zmes národov. Na štartovú pásku sa postavil Austrálčan spolu s Dánom, Poliakom, Rakúšanom a Maďarom. Po síce dobrom štarte sa v prvej rovinke takto stretli Austrálčan Rohan Tungen s Maďarom Normertom Magošim. Keďže už Magoši do opakovaného finále nenastúpil, štartovali teda len 4. Tungemu sa táto kolízia oplatila, pretože tento raz dobre odštartoval a svoje prvenstvo si držal až do konca. Majstrom Slovenska pre rok 2016 ploché dráhe sa stal Austrálčan Rohan Tungen. Myslím si, že moje štarty boli dobré, no a tento posledný bol veľmi dobrý a som šťastný, že som to nakoniec vyhral. Počasie vydržalo, diváci videli krásne preteky. Aj keď titul majstra Slovenska tento rok odišiel do Austrálie, naši chlapci aspoň získali ďalšie skúsenosti. No možno to vyjde už o mesiac na jadranských dvojiciach, na ktorých sa pravdepodobne na štart postaví aj Maťo Vaculík.